Rozhovory Choices. Ivan Ježík sa rozpráva s výnimočnými ľuďmi, ktorí majú čo povedať. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Budeme sa v nej venovať ľuďom, ktorí možno trošku intenzívnejšie vnímajú svet okolo seba a hlbšie prežívajú svoje emócie. O tom, aké životy a vzťahy majú vysokocitliví ľudia, sa budem rozprávať s psychologičkou a psychoterapeutkou Jankou Ashford. A obidvaja vám prajeme príjemné počúvanie. Ahoj, Janka. Ahoj. Ja by som možno začal tak priamo. Kto sú vysokocitliví ľudia? Ako ich spoznáme? Vysoko ľudia sú ľudia vybavení akoby určitou špeciálnou výbavou, dá sa povedať, ktorá obnáša to, že citlivejšie reagujú na rôzne typy podnetov. Jednak sú to podnety z vonkajšieho prostredia, čiže nejaké senzorické vnemy, zrákové, sluchové, čuchové a tak ďalej. A jednak sú to akoby vnútorné signály z ich tela a takisto veľmi vnímavo akoby zachytávajú emócie druhých a takisto svoje emócie majú veľmi taký akoby bohatý a hlboký emocionálny život. A to sú také asi hlavné charakteristiky a vlastne toto všetko je spracúvané v ich nervovej sústave na také akoby veľmi hlbokej úrovni. Že to, to sú skrátke také úplne, že hlavné črty vysokocitlivých ľudí. Uh -huh. A môžeme aj povedať, že tá vysoká citlivosť je sama o sebe osobnostnou črtou, alebo nejakou vlastnosťou, alebo čo to vlastne akoby je? Áno, dá sa povedať, že môžeme túto schopnosť, nazveme to, považovať aj za určitú akoby typ osobnostnej črty, pretože sa jedná o niečo vrodené, čo sa v podstate v e, živote nejakým spôsobom vyvíja, ale nejako dramaticky nemení. Čiže je to určitá danosť, ktorá ľuďom zostáva po celý život a preto to môžeme považovať za takú akoby osobnostnú črtu. Dá sa to aj nejako merať, alebo vieme sa otestovať sami, alebo u niekoho, že či sme my ľuďmi s takými, alebo človekom s takou črtou? Existuje taký dotazník na to, ktorý vyvinula vlastne výskumnička Ellen Aron, ktorá prišla s týmto konceptom. Ona prvá vlastne pomenovala tento koncept vysoké citlivosti a ona urobila taký dotazníček, nie veľmi dlhý, je aj dostupný na internete, zadarmo zatiaľ v angličtine, ale teda viem o tom, že ho niekto prekladá aj do Slovenčiny, takže je možné, že dosť skoro už bude dostupný. No a vlastne tam na základe toho, že človek akoby odpoveda na otázky typu, či je veľmi citlivý, treba na svetlo, či mu vadia hlasné zvuky, či sa vyhýba filmom, ktoré sú veľmi treba znásilné alebo emotívne, či ho dokáže nadchnúť umenie a hudba, či dokáže sa vcítiť do emocií druhých, tak takéhoto typu otázky tam sú a na základe toho človek vlastne dokáže prísť k nejakému vyhodnoteniu, že či je vysokocitlivou osobou alebo nie. A máme aj nejaké informácie o tom, koľko takých ľudí je? Že keby sme zobrali 100 alebo 1000 ľudí, tak koľko ľudí mm -hmm. s vysokou citlivosťou medzi nimi nájdeme? Uvádza sa, že zhruba 15 až 20 ľudí v populácii spadá do tejto kategórie vysokej citlivosti. Ale to je dosť veľa. To je potom ako naozaj možno dobre, že o tom sa rozprávame. Určite áno, je to dosť veľa a presne to vlastne ukazuje na to, že to je naozaj osobnostná črta, že to nie je nejaká Vás je akoby, že patológia, kde to vydáme v oveľa menšom percente. Čiže áno, je to celkom, celkom dosť, že aj v každej, povedzme, školskej triede sa nájde tam koľko, to vyrátame nejakých, ja neviem, 5 detí zhruba plus-minus. Čiže určite každý z nás má v okolí viacero ľudí, ktorí spadajú do tejto kategórie. Tak to som rád, že sme sa rozhodli to trošku takto spracovať. Aké sú možno také tie najzákladnejšie dopady, aké má táto črta na život tých ľudí? Ako sa to prejavuje v tom každodennom živote a možno aj v tom ich prežívaní vlastnom? Um, tak jednak máme vlastne tú citlivosť takú, tú senzorickú výraznú. To znamená, že naozaj, že môže, môže tým ľuďom, jednak im môžu vadiť veci, môžem vadiť veľmi silné svetla, alebo príliš veľa podnetov, keď je napríklad v nejakom, že nakupnom centre toľko farebných vecí, uh, keď je veľký hľúk, keď, um, aj keď im je chladno, alebo keď sú hladní. Čiže takéto akoby senzorické um, veci vnímajú ináč. Ale zároveň je tam aj tá akoby druhá stránka toho, že tá, tá, tá vnímavosť je aj v takom akoby dobrom, že si dokážu všimnúť veci, ktoré si iní ľudia nevšimnú, že majú takú akoby pozornosť na detail, že si dokážu užiť e, alebo tak ako oceniť, keď vidia niečo krásne alebo takéto niečo príjemné e, zažijú. No a potom v tej emocionalite je to také akoby e, hlboké prežívanie emócií a, a veľká naladenosť na druhých. Že niekedy sa hovorí, že tí ľudia ako keby skôr ešte vycítia, ako sa tí druhí majú, než častokrát tá druhá strana, že sú takí ako veľmi vnímaví tým, že odchytajú jemné kľúče v mimike, v hlase, v gestike ľudí, tak, tak sa dokážu tak akoby veľmi náladiť na druhých. A tiež tam môže byť taká, akoby, že trošku taká hlbšia možno premyšľavosť, čo potom môže vyzerať aj tak, že sa akoby nepúšťajú impulzívne do veci, ale skôr, skôr si radšej veci premyslia, vyčkajú, akoby prez prostredie. Takže napríklad takýmto spôsobom sa to prejavuje v živote. A môžu... Teda predpokladám, že vzťahuje sa to na prežívanie emócií aj tých akoby pozitívnych, alebo možno aj tých e, nepozitívnych, mm -hmm. takých tých nepríjemných emócií, že prežívajú oni hlbšie aj práve tie neprijemné emócie, že sa povedzme trápia nad niečím viac, rozmýšľajú nad niečím viac ako, ako iní ľudia? Áno, to je dobré vlastne aj toto osloviť, že jednak tam máme takú tú citlivosť na mm, nejakú takú akoby krivdu, na to, keď sa druhým deje niečo zlé, preto aj sa treba môžu títo ľudia vyhýbať filmom, v ktorých sa dejú nejaké strašné veci a takisto môžu byť citlivejší na treba kritiku, alebo na nejaké necitlivé zaobchádzanie zo strany druhých, alebo môžu byť veľmi akoby vnímaví na kľúče, ktoré to len naznačujú, treba v partnerskom vzťahu, keď ten druhý sa nejako tvári, alebo je nejaký možno zamlknutý, tak skôr majú tendenciu si to akoby m m tak vyložiť, že aha, tak asi na mňa sa hnevá, alebo ja som niečo zle urobil, čiže sú vnímavejší naozaj, že aj na Takéto akoby nepríjemné emócie a môžu tie hlbšie prežívať a môžu ich takisto akoby dlhšie prežívať, že im potom dlhšie trvá, kým to prekonajú, kým sa s tým nejako vyrovnajú. Tak z toho, ako o tom rozprávaš, sa mi zdá, že môže to byť táto črta alebo vlastnosť pre nich aj, aj výhodou, ale aj možno trošku takou výzvou. Mm -hmm. A ktoré sú možno tie situácie, že keď sa to javí naozaj ako výzva? Je to v tom, že ako ich vníma to okolie? Že povedzme, keď tie premyšľajú nad niečím viac, tak to okolie si môže myslieť, že si niečo príliš berú, že nevedia tie veci hodiť za hlavu, že nevedia ísť ďalej. Alebo aké situácie ti napadajú, že mm -hmm. kedy to môže byť? Akoby trošku aj takou prekážkou. Mm -hmm. No a dobre si to oslovil. Presne takto to je. Že to nie je, že to je fajn to mať, alebo to nie je fajn to mať, ale má to svoje výhody a nevýhody. A pravdepodobne, je to také akoby vyvážené, a to či sa ten človek s tým má dobre alebo nie, veľmi záleží od prostredia. Od toho, či akoby to prostredie dokáže nejako sa tomu prispôsobiť alebo stolorovať, nazvime to, ale aj ako s tým on sám naraba. Či tomu rozumie, či to vníma ako niečo, za čo by sa mal hambiť, alebo naopak, ako že proste toto ja takto mám a viem sa o to postarať. Čiže má to rozhodne aj výhody, aj nevýhody. No a v čom akoby, môžu byť tie nevýhody, keď sa teda na toto pýtaš, tak... Yeah. Uh, mm. Jednak to môže byť presne to vnímanie z okolia, že ak to ľudia vnímajú ako, že to je nejaká uh, prílišná precitlivosť alebo že niečo, že, čo tí ľudia akoby robia na schvál, že kvázi vymýšľajú s niečím, tak, tak to môže byť samozrejme veľmi nepríjemné. Uh, môžu, sa cít, môžu sa stretnúť tak, s takým akoby nepochopením tohoto celého. Alebo potom uh, jedna ďalšia nevýhoda môže byť tá, že tým, že tak citlivo dokážu vnímať potreby druhých a ich emócií, tak môžu mať častejšie tendenciu sa veľmi druhým prispôsobovať a dávať nejak svoje potreby dozadu a skôr byť taký akoby na druhých um, zameraný, prekračovať svoje hranice, akoby ne nedopriať si ten potrebný oddych alebo že to, čo im robí dobre v tej vysokej citlivosti. Teda možno, že m, majú aj trošku väčšie predpoklady. Uh, ku syndromu pomocníka, ako keby, že môže to až takto byť? Myslím si, že áno. A teda s takýmto výskumom som sa nestretla, ale vôbec by ma neprekvapilo, keby, keby sa to, keby to tých... tak bolo. Áno, že, uh -huh. že vlastne väčšie percento tých ľudí by sme našli v pomáhajúcich profesiách, pravdepodobne to tak môže byť. Uh -huh. No a čo ti napadne prvé, keď by som sa spýtal na tie výhody, že v čom to je pre toho človeka samého, dobre, že že vie sa tešiť aj z vecí, z ktorých sa možno iní nevedia, alebo čo mm -hmm. ešte je také? Určite, to je jedna z takých hlavných výhod, že vlastne dokážu uh, vidieť a oceniť veci, ktoré, ktoré by si druhý možno nevšimli, alebo by sa ich až tak emočne nedotkli. A tým pádom vlastne je to pre prežívanie také možno hlbšie, alebo farebnejšie. A, a vlastne a to im umožňuje zároveň aj nadvezovať možno, že trošku také akoby hlbšie vzťahy s niektorými ľuďmi čo tiež spätne môže byť veľmi obohacujúce, takže to je akoby ďalšia taká výhoda. Um, potom tá, tá pozornosť na detail je tiež veľmi výhodná vo viacerých akoby aj praktických aspektoch života alebo aj v nejakých profesiách. Aj zvyknú by to ľudia takí akoby um, premýšľaví a takí svedomití, čiže sú aj obľúbení od druh u druhých aj, aj môžu byť častokrát dobrí v tom, čo robia. A bez toho možno, aby sme príliš zovšeobecňovali, lebo samozrejme je to veľmi určite individuálna vec, tak napadajú ti nejaké možno povolania, kde by takáto osobnostná črta bola e, prevažne výhodou pre toho človeka, alebo naopak, či máme nejaké povolania, kde to môže byť naozaj výzvou, ako s takou mm -hmm. črtou pracovať? Mm -hmm. Myslím si, že výhoda to môže byť v naozaj že v pomáhajúcich profesiách a možno ešte takých akoby pokľudnejších si predstavujem, že napríklad psychológ ako vysokosenzitívny sa môže mať dosť dobre, si myslím, keď sa vie o seba postarať, Uh, a potem... Ďalšie také, akoby, kde to je fajn, sú napríklad aj umelecké povolania, pretože tam treba naozaj mať akoby tú, jednak tú citlivosť na detail, tú hĺbku prežívania, tú schopnosť možno niekedy aj akoby cítiť sa do toho, ako to budú druhý vnímať, to, čo ja tvorím, že toto sú také povolania. A potom sú tí ľudia často aj takí akoby tvoriví a takí precízni, čo zase v niektorých akoby typoch profesí je veľmi dôležité. No a možno, že to, čo môže byť typ, takou výzvou alebo možno problematickým sú... Predstavujem si asi hlavne prostredia, ktoré sú veľmi zahlcujúce, kde sa stále niečo deje, kde je treba veľa hľúku, kde nie je akoby priestor na nejaké vydýchnutie a pohľbenie sa, zahlbenie sa do seba. Predstavujem si, že aj učiteľské povolanie môže byť výzvou, alebo povolanie, kde ja neviem, nejaká burza alebo niečo také, kde je strašne veľa to, treba hrozne rýchlo reagovať a že nie je akoby taký ten priestor na také e, utišenie sa, čo pre týchto ľudí je častokrát veľmi dôležité sa vedieť e, na chvíľku akoby nie než odstrihnúť, ale vzdialiť od premiéry stimulácie a prísť do takého akoby vnútorného pokoja. Uh -huh. A my žijeme v spoločnosti, ktorá si vždy vytvára nejaké stereotypy a niekedy to môže viesť aj k predsudkom. E Aké, aké mýty sa možno spájajú medzi ľuďmi s vnímaním práve tejto osobnostnej črty u niekoho? Mm -hmm. um, myslím si, že takým jedným z najčastejších je to, že je to akoby taká nejaká slabosť. Že to je niečo, čo je také ako nevýhodou, že sú vnímaní ako niekto, kto je akoby precitlivý, keď to tak nazvem, a proste slabý, že nedokáže um, odolávať stresu, čo teda vôbec tak nemusí byť, že naozaj tí ľudia napriek tej citlivejšej vnímavosti častokrát majú vybudované dobré kopy gové stratégie, čiže dokážu narábať aj s tou akoby premiérou, stimulou, aj e, sa rozhodne nedajú považovať za slabých, alebo že nič z toho to nie je alebo hm, rozmýšľam, aké ďalšie mýty sa s tým môžu spájať. E, potom niekedy je to presne o tom, že, že akoby že tí ľudia kvázi vymýšľajú, že to mm -hmm. robia na schvál a že, že len chcú také požiadavky na druhých, len aby boli zložití a čo vychádza naozaj z takého akoby hlbokého nepochopenia toho vnútorného prežívania, že to, že mne nevadí ja neviem hľus, hlasná hudba alebo nejaký hľúk e, neznamená, že keď niekomu inému to vadí, že on akoby vymýšľa, ale môžeme mať že úplne ide ten prejav. Mhm. Áno, áno, presne. Že toto sú také asi najčastejšie mýty, ktoré sa s tým spájajú. To prvé, čo si povedala, sa mi zdá veľmi zaujímavé, lebo uh, neviem, či aj ty máš takú skúsenosť, ale mne sa zdá vo všeobecnosti, že, že medzi ľuďmi taká zraniteľnosť naozaj sa často akože považuje za, alebo ukázanie zraniteľnosti, že sa považuje akoby za slabinu, ale mne sa práve zdalo aj na základe mnohých pracovných aj osobných skúseností, že, že to vôbec nie je tak. Že to je mhm. práve vec, ktorá prehlbuje vzťahy. ktorá. Upevňuje niečo také to. Mm -hmm. Ja tiež mám tú skúsenosť. A ešte si myslím, že to je aj trošku akoby špecificky iné pre mužov a pre ženy, že pre mužov je to ešte o čo si ťažšie, akoby ukázať nejakú svoju kvázi slabosť, alebo nejakú emociu, s ktorou si úplne neviem poradiť, alebo že nie som úplne za silného, ale celkovo áno, že tiež to tak vnímam, že táto vlastne vlastnosť je vnímaná tak skôr negatívne. A, a že presne je to o tom, že keď je niekto akoby hlboko veľmi neistý sám v sebe, tak bude častokrát potrebovať mať veľmi silnú masku a byť za máča alebo super silnú ženu a len neukázať, že ja tiež niečo neviem alebo o niečom pochybujem alebo sa tým dobre. A že presne, že keď sú ľudia schopní o tom zrelo komunikovať, že to je naopak akoby ukážka nejakej vnútornej, možno aj síly alebo takej zrelosti a že to oveľa viacej ľudí približuje k ním potom a sú schopní vytvárať hlbšie vzťahy. Keď sme pripravovali túto epizódu, tak som veľmi premyšľal nad tým, že ako človek sám môže na tom pracovať. A už aj z toho, ako sa o tom rozprávame, sa mi zdá, že takým tým prvým krokom, by mohlo byť práve to zvedomenie si tejto osobnostnej mm -hmm. črty, že, že ako keby také uznanie a spracovanie toho faktu samotného, mm -hmm. lebo ak, ak si to uvedomím, tak už potom zrazu sa mi vynárajú také nástroje, že, že vedia sa, takto chovám, ale neznamená toto to, to a toto, to, až viem s tým akoby niečo robiť. Č, čo ešte také iné by sme mohli poslucháčom, poslucháčkam povedať, že ako človek sám môže s takouto črtou svojou pracovať? Mm -hmm. Myslím, že to je veľmi dôležité dôležité, čo hovorí, že to je naozaj taký prvý krok vlastne to prijať, že ja to proste takto mám a asi to takto vždy budem mať, čiže musím s tým nejako dobre naložiť a môže to byť aj moja veľká výhoda a ako to spraviť tak, aby to bola naozaj, že skôr výhoda a nie nevýhoda. A potom vlastne už samozrejme, že aj v tomto platí, ako si už aj spomenul, že, že každý je trochu iný a každý bude vedieť, že čo sú tie jeho špeciálne citlivosti. A myslím si, že veľa vlastne v akoby úprave prostredia. Že keď uh, viem, že mi nerobí dobre, ja neviem, príliš veľa aktivít v jeden deň, tak, tak s tým rátam, nejako to naplánujem. Keď viem, že mi nerobia dobre nejaké akoby hlučné sociálne podujatia, tak buď sa im vyhnem, alebo ak sa im nevyhnem, tak si naplánujem, že tam proste nebudem dlho a po nejakom čase odídem a nebudem sa teraz cítiť hlúpo, alebo že nebudem potrebovať sa všetkým ospravedlňovať a vysvetľovať prečo. Ale keďže ja viem, že ja to takto potrebujem a že si potrebujem aj dopriať nejaký čas sama a na oddych, tak vlastne si to takýmto spôsobom zabezpečím. A aj si myslím, že je dôležité o tom rozprávať, hlavne v tých bližších vzťahoch s partnermi, s kamarátmi, aby vlastne rozumeli tomu, že my to proste takto máme a podľa toho budeme nejako sa akoby riadiť. Samozrejme v nejakom kompromise, keď sme vo vzťahu jeden vysokocitlivý, druhý nie, tak nejako sa občas jeden druhému prispôsobí, ale že v zásade, že... že čo je to naše čo sa snažíme pre seba si zabezpečiť tak aby sme sa cítili komfortne a potom také akoby univerzálne vlastne self help veci ktoré pomáhajú všetkým ľuďom ale obzvlášť ľuďom ktorí sú vysoko citliví a ktorí ich akoby potrebujú robiť na takej dlhodobej pravidelnej báze je upokojovanie sa akýmkoľvek spôsobom, pre niekoho je to meditácia, pre niekoho sú to dýchové cvičenia, pre niekoho je to uh, počúvanie hudby, ktorú má rád, pre niekoho sú to prechádzky v prírode, čiže vlastne keď vychádzame z toho, že u vysokocitlivých ľudí máme takú akoby extracitlivú nervovú sústavu a silno reagujúcu na podnety, tak budeme potrebovať hľadať spôsoby, ako ju pravidelne a opakovane dostávať do akoby viac kľudového stavu. No to mne sa to zdá taká ohromne dobrá rada, lebo a to spomalenie, napriek tomu, že sa o ňom častejšie už rozpráva, tak je niekedy vnímané ako, ako lenivosť, alebo mm -hmm. ako malá ambicioznosť, alebo niečo. Ale pritom si myslím, že trošku spomalenia by sme možno všetci potrebovali v tej takej zrýchlanej dobe. Mm -hmm. Ty si, Janka, začala trošku už hovoriť aj o tých partnerských vzťahoch a možno by sme sa tam mohli teraz presunúť. Ako to je vlastne vo vzťahoch. Teda sú vzťahy vo všeobecnosti ťažšie, ľahšie pre takýchto ľudí? Myslím, že sa vraciame k otázke výhodne výhod, nevýhod, v niečom A, ľahšie. Vlastne teisté, áno, v niečom ľahšie, to... v niečom náročnejšie. Mm -hmm. Akoby e, ľahšie v tom, že Mm, títo ľudia častokrát sa dokážu veľmi zalúbiť, že dokážu veľmi hlboko prežívať city aj voči druhému, že tým, že sú akoby tak empaticky naladení, tak dokážu pekne akoby nadviazať vzťah. A, čo môže byť takým akoby úskalým je jednak to, že keď máme vlastne tú kombináciu, že vysokocitlivý a nie vysoko citlivý, či budú dobré vedieť navzájom ako keby tolerovať svoje potreby, alebo či budú vedieť nájsť taký spôsob fungovania, ktorý bude obom vyhovovať, čiže napríklad, ja neviem, jeden sa trošku prispôsobí druhému a potom niečo robia treba aj separe, pretože majú tak iné preferencie. A, a, potom vlastne tam je to riziko, ktoré som už trošku tak spomenula, že takého toho veľ, veľmi intenzívneho vychádzania v ústretí. Že toto je také trošku akoby aj riziko vo vzťahu, kedy si tí ľudia oveľa viacej potrebujú ustrážiť, aby nešli nejako za svoje hranice, aby sa zbytočne ako netlačili do veci, ktoré im nie sú príjemné, aby nerobili, že všetko len preto, aby ten druhý bol spokojný, ale aby bol tam taký akoby dobrý balans medzi medzi dvomi. A ak je to také, možno to nazvieme teraz pre, aspoň účely tejto epizódy, zmiešaný, taký zmiešaný mm -hmm. vzťah, teda že jeden partner je s tou vysokou citlivosťou a druhý možno nie, tak ten, čo nie je, čo by on mohol upraviť na svojom správaní alebo na svojej komunikácii voči tomu mm -hmm. človeku s vysokou citlivosťou, tak aby... Mm, to prospievalo tomu vzťahu. Mm -hmm. um, jednak vlastne potrebuje akoby tolerovať e, tie špecifické alebo pre neho špecifické požiadavky toho citlivého človeka. Čiže ak on povie, že nemá chuť niekam ísť, alebo že si potrebuje oddychnúť, alebo že niečo potrebuje nejako, tak e, mal by to naozaj vidieť ako, ako potrebu. Nie ako nejaký rozmar, ktorý chce alebo nechce naplniť, ale že vníma to ako niečo, že OK, že toto asi, keď sa mi len trošku dá, tak by som to mal e, byť s tým. Okay. No a potom vlastne v tej komunikácii je veľmi dôležité byť možno taký akoby jemnocitnejší ako s niekým, kto nie je vysokocitlivý. To znamená e, dávať si pozor na to, keď komunikujem nejaký svoj nesúhlas, aby to nebolo akoby vnímané ako nejaká kritika. E, trošku možno opatrnejšie voliť slova, že kde v rozhovore s niekým, kto nie je vysokocitlivý, možno, že môžem podať prvé, čo mi napadne, tak vlastne s tým vysokocitlivým človekom potrebujem tak ako opatrnejšie možno niektoré veci sformulovať, aby sa ho to ne nedot... Odklo, aby, aby som presnejšie vyjadril to, čo potrebujem vyjadriť. Že to mi napadá ako také možno najhlavnejšie mm -hmm. odporúčania. Ale znie, znie to ako veľmi logické, myslím, že podľa toho, ako o tom rozprávame, tak uh, nejak tak zapadá do seba mm -hmm. jedno s druhým. Uh, určite existujú aj také situácie, že obaja partnery uh, sú s tou vysokou citlivosťou, tak... Uh, ako tiež, no nemusíme to hodnotiť, že či je to dobré, alebo nie je dobré, ale môžu aj oni sa stretnúť s nejakými problémami, výzvami, ktoré súvisia s ich osobnostnými črtami, takto mm -hmm, V tejto kombinácii. Um, určite áno. Um, určite to môže byť, ak treba stáť citlivosť, akoby nie je na rovnaké veci, tak tam to môže byť, Aha. ale myslím si, že skôr by som videla viacero takých ako výhod, že, že vlastne to porozumenie tomu, že, že ja mám nejaké špecifické veci, ktoré mám, nemám rada a potrebujem, tak skôr sa viem akoby vcítiť do toho, že aj ten druhý to potrebuje a keď sme oba, obidvaja empatickí a naladení na druhých, tak sa nám bude trošku lepšie fungovať. A, a tiež tam môže byť takéto, to, že, že to môže mať akoby podobné, že trebárs obaja nebudú obľúbovať, ja neviem, rušné párty a radšej budú tráviť čas ináč. Čiže tu by som videla skôr akoby viacero výhod Áno. ako vyslovene, že uskali v Áno. tejto kombinácii. Áno. Poďme ešte na jednu otázku k tým zmiešaným, že teraz, ako si toto spomenula, tak mi napadlo, že môže byť aj takou peknou výhodou takého vzťahu, že ten človek, ktorý povedzme nemá tú vysokú citlivosť, tak v takom vzťahu postupne začne rozmýšľať nad vecami, nad ktorými predtým nerozmýšľal a začne aj on sám možno zažívať nejaké pozitívne emócie, ktoré predtým nepoznal alebo nebodaj ich začne aj sám viac vytvárať ako keby v tom vzťahu? Určite áno, pretože e keď sa len predstavíme, ja neviem, že idú dvaja spolu, čo ja viem, na koncert alebo na výstavu alebo po lese a jeden si nevšíma nejaké veci a druhý si všíma, tak už ako náhle bude na to upozorňovať a bude o niečom vlastne hovoriť, tak aj ten z tej kategórie nie vysokocitlivých, tak môže naozaj si začať nejaké veci všímať alebo začať možno aj tak akoby oceňovať a začať tiež prežívať niečo, čo by ináč sa ho možno že a priori nedosklo, čiže určite to môže byť obohatením aj z tohto pohľadu. Mm -hmm. Ako to slovičko obhatením ja som im presne páči, lebo je to vlastne niečo, čo môže aj veľa dobrého do toho vzťahu prinášať vlastne mm -hmm. taká tá zmiešanosť aj v takom vzťahu. Určite, určite. Hej, a, a, zase si myslím, že aj naopak, že pre toho vysokocitlivého môže byť častokrát ten nevysokocitlivý partner takým akoby stabilizujúcim. Že ak on treba ja neviem, má nejaké kvázi stabilnejšie emócie, alebo že taký je ako ukotvený vo svete a v živote, tak môže byť tak ako oporou zase tomu vysokocitlivému človeku. Čiže ja myslím, že ani tu nie je nejak strašne veľa úskalí, že, že máme, je hrozne veľa týchto vzťahov, lebo však štatisticky to tak musí byť. A, a môžu si byť naozaj navzájom oporou, obohatením, keď tam je to vzájomné porozumenie. No a je viac členov v tej rodine mm -hmm. a povedzme je tam dieťa, často sa aj naši poslucháči zamýšľajú nad tým, lebo chcú byť dobrými rodičmi, tak môžu aj, aj rodičia nejak toto vypozorovať na svojom dieťati, môžu aj, ak to už vypozorujú, tak niečo zmeniť na spôsobe výchovy alebo na komunikácii s tým dieťaťom, tak aby možno trošku viac boli ústretovejší k takejto črte? Určite áno. A tým, že je to črta, ako sme vraveli, vrodená, tak ju máme už v detstve a už tu ju môžeme pozorovať. A tam to je väčšinou, to vyzerá tak, že to dieťa, povedzme, od malička bolo citlivé na nejaké veci, mohlo mať možno, že náročnejší spánok, dlhšie mu trvalo, kým zaspí, lebo kým odfiltrovalo všetky stimuli a kým sa mozog upokojil zo všetkého, čo predtým nasal, môžu byť akoby citlivejší na zmenu a presne na takéto, ako akoby veľké akcie a že, že sú takí, akoby často takí nabudení, keď sú mali. A e, určite rodičia veľmi, veľmi môžu toto zobrať do úvahy a s týmto pracovať, aby takýmto deťom bolo dobre. E, jednak vlastne úpravou nejakého režimu dňa, aj prostredia, že už, už, už aj to možno, ako vyzerá tá detská izba, koľko tam majú hráčie, koľko tam majú veci, čo je všetko na očiach, čo je niekde za niečím schované, že už, už, toto nejakým spôsobom akoby štruktúruje to, čo dieťa vníma, s čím je v kontakte. A potom, čo sa týka toho režimu dňa, že častokrát tie deti naozaj potrebujú mať aj chvíľku len na taký výdych, že aby nemali, aby nešli z aktivity do aktivity, aby nemali, ja neviem, keď už sú väčší celé po obede napchaté krúžkami, ale aby sem tam mali aj taký čas len asi tak vydýchnuť v nejakej hre alebo nejakej oddychovej činnosti treba, keď idú na nejakú väčšiu akciu, že na nejakú detskú oslavu alebo niečo, tak, tak s týmto tiež trošku rátať, že možno, že potrebujú byť trošku tomu dieťaťu na blízku, aby keď už by mať dosť, aby mohlo odísť, alebo aby si mohlo ísť na chvíľku s tým rodičom niekam oddychnúť. Čiže určite je dobré si to na svojom dieťati všimnúť a určite je dobré to brať do úvahy pri tom, ako s ním narábame. A takisto, čo sme hovorili o tej komunikácii s dospelými, tak to isté vlastne smerom k tým deťom, že oni tiež môžu ako aby ešte citlivejšie vnímať niečo, čo by mohlo byť zachytené ako kritika, alebo uh, sú, sú vnímavejší na to, čo im tí rodičia hovoria. Čiže aj tam si, aj v tomto akoby, treba dávať pozor. No a potom ešte máme všetky tie kombinácie, že rodič nie je vysoko citlivý dieťa, áno. A samozrejme tým, že je tu určitá akoby, genetika, tak je väčšia šanca, že uh, vysokocitlivý rodič bude mať vysokocitlivé dieťa, ale tak vždy môže byť ešte kombinácia s tým jedným rodičom, čiže tam je kopec e, rôznych ešte možností dynamiky medzi týmito e, ľuďmi. A ty sa venuješ vlastne aj m, liečeniu alebo uzdrovaniu traum a mne v tejto súvislosti napadá, lebo často sa hovorí o tom, že čo by tí rodičia... E, vlastne ako by mali upraviť to správanie alebo niečo zmeniť vlastne v tej výchove, ale, ale niekedy môže dieťaťu naozaj ubližovať už aj ten samotný nedostatok akoby tej, tej pozornosti, že, že možno práve aj takéto deti, či tým, že sú možno vnímavejšie, tak sú poslušné a možno nejaké, alebo aspoň jedna časť z nich, ale vlastne sú akoby prehliadané v tej rodine, lebo častokrát sa v rodinách venuje pozornosť tomu, tomu neposlušnému, lebo toho ako keby treba riešiť, ale mm. ten dobrý, to má ťažšie niekedy. Určite áno a otázka je, že či to bude až v miere, ktorá by povedla k nejakej traumatizácii. Mm -hmm. A čo si myslím, že je dôležité, tak akoby odlišiť, že, že pri traumatizácii odlišujeme vlastne, že to, čo sa nám stalo a nemalo sa stať Áno. a potom to, čo sa nám nestalo a malo sa nám stať. Čiže v tomto kontexte, keď rozprávame o tej akoby nedostatočnej pozornosti, tak to by bolo skôr z tohto súdka. A e to, že jedno dieťa je možno akoby trošinku viac v úzadi, ešte väčšinou nevedie k traumatizácii. Skôr je to, keď je to také akoby naozaj opakujúce sa, až tak chronické to nazvime, že také ako nevyladenie na to dieťa, necitlivosť voči nemu, nedostatočná pozornosť pre jeho prežívanie, pre jeho potreby. Tak tom v tomto prípade... možno toho celého... Áno, áno. A to, a to môže byť naozaj, že u týchto akoby citlivejších detí, že môžu byť na to kvázi zraniteľnejšie. Čiže tam sa s tým môžeme stretnúť skôr ako u detí, ktoré sú akoby odolnejšie. A možno, že ešte taký ako dôležitý koncept, ktorý som nespomenula, je, že e, tá akoby zvyšená citlivosť je nielen na negatívne veci, ale aj na pozitívne. V podstate to sme vrávali v kontexte toho umenia a podobne, ale týka sa to aj výchovy, že ako náhle vlastne máme vysokocitlivé dieťa, tak ono vie aj akoby viac benefitovať z dobrého prostredia a z dobrej výchovy a môže, môže z neho vyrásť úplne úžasný človek. Áno, áno, áno. áno a to je vlastne ten koncept vlastne tých akoby púpav a orchideí, čo potom s tým prišli vlastne ďalší autory neskôr. Um, po tej Ellen Aron, ktorý to v podstate ako keby rozširuje tú teóriu, že hovorí áno, sú niektorí, ktorí sú vysoko citliví a zároveň dodáva, že tí môžu aj benefitovať dobre z dobrého prostredia. Takže to sa týka aj tej výchovy. Tak povedz ešte možno nám všetkým na záver tej púpavy a orchideje, lebo my, my sme to na to nadviazali, ale možno sme ho úplne nevysvetlili. Áno, tam, áno, poviem. to som mohla aj skôr uh, spomenúť. Vlastne je to koncept, ktorý hovorí, že uh, sa narodíme niekde akoby na spektre. Na, na začiatku to bolo iba, že púpavy a orchidej, teraz už sa hovorí, že á, niekde uprostred sú možno aj nejaké tulipány, <hý> že máme ľudí, ktorí sú uh, akoby veľmi citliví a ktorí budú výrazne negatívne ovplyvnení zlým prostredím a zároveň, ak sú v dobrom prostredí, tak uh, akoby budú z toho benefitovať ešte viacej ano. ako tí ostatní. Mm -hmm. A potom vlastne tie, to sú tie orchideje a tie púpavy, to sú také tie akoby odolné typy ľudí, sa budú, ktorým sa nejako bude dariť v podstate bez ohľadu na to, v akom prostredí sa nachádzajú. A, a, že niekde teda potom už ďalší doplňa, že niekde medzi tým možno, že máme ešte takú tú medzikategóriu tie tulipány. No a, a vlastne keď hovoríme o vysokocitlivých ľuďoch, tak v podstate dá sa povedať, že to je tá kategória tých orchideí, že s nejakou um, väčšou vnímavosťou nervovej sústavy a viac odchytávajúcimi aj negatívne, aj pozitívne vplyvy z okolia. To je pekné, pekné prirovnanie. Ako si sa ty vôbec ku tejto téme dostala? Pamätáš si ešte, že kedy boli také začiatky tvoje, že táto téma bola jednou z tých, ktoré ťa oslovili? Um, tak ja som si vo svojej práci vlastne akoby vždy tak všímala, že, že sú nejaké deti, ktoré sú uh, od začiatku citlivejšie. Vždy som sa to treba, keď som pracovala s deťmi rodičov, pýtala, aký boli, aké bolo to dieťa od babetka, ako sa vyvíjalo. a vždy som akoby mala v hlave, že takéto niečo zjavne existuje. No a potom tak som sa aj cez, aj cez klientov, aj cez nejaké iné prostriedky dostala k tomu, že áno, to sa aj nejako volá, je nejaký konkrétny človek, čo s tým prišiel a, a vlastne potom už aj cez ďalší podcast a, a, a začala ma tá téma zaujímať a zistila som, že to ako veľmi sedí na tú moju prax, ktorú mám a že to úplne dáva zmysel. Tak ďakujem ti veľmi pekne, že si prijala pozvanie prísť aj do nášho podcastu. A myslím si, že sme sa pozreli na život a vzťahy vysokocitlivých ľudí e, citlivo a, a myslím, že aj tak e, sme sa snažili logicky akoby zdôvodniť e, možno že netreba rozmýšľať nad tými výhodami a nevýhodami, ale brať niekedy tie veci tak, ako sú a, a robiť najlepšie, čo vieme, že s tým, čo máme, lebo to sa mi zdá, že môže byť taká dobrá coping, stratégia, ako sme povedali, na zvládanie vlastne toho života. A páči sa mi na tom veľmi to, že, že týchto ľudí nevnímame ako problematických, ale že sme sa na nich dokázali pozerať tak, že, že vedie, možno mnohí sme práve takí a že mm -hmm. to môže byť aj veľmi pekné. Áno, ďakujem pekne za pozvanie. Tak ďakujeme aj vám, že ste nás počúvali a pozerali. Tak ak sa vám táto dnešná epizóda páčila, tak môžete nás zdieľať alebo odoberať a ja budem veľmi rád, ak sa stretneme aj niekedy na budúce. Ďakujem a dovidenia.